Tak ako sme už spomínali, v Indii máme dve firmy, jedna je MBA Consulting, jedna je R2P. MBA robí ten collection business, čiže robí vymáhanie dlhov. R2P je novootvorená firma, ktorú sme oddelili od MBA a tá bude nakupovať portfólia dlhov. Čiže v podstate R2P momentálne je v štádiu prípravnej fázy, je tam už legálna štruktúra, je tam urobená, všetko je nastavené. Momentálne čakáme na investíciu, pretože v Indii sa nedajú kupovať portfólia dlhov bez licencie. Sú dva typy licencií v Indii, jedna je ARC takzvaná, jedna je NBFC. ARC je to Asset Recovery Company a v tejto, tam je nutná investícia, je to miliarda rupí, čo je okolo 11 miliónov eur. Je to iba veľmi málo hráčov na trhu, myslím, že sa to počíta v desiatkách, ktorí majú tú ARC licenciu a tí sú ako schopní nakupovať tieto portfólia od štátnych bank a od veľkých finančných inštitúcií. Druhý typ licencie NBFC, Non-Banking Financial Company, licencia. Je to v podstate licencia, primárnym cieľom tejto licencie je vydávať mikroúvery. Čiže je to nejaká mikrofinančná spoločnosť. Ale táto NBFC company môže tiež kupovať portfólia dlhov. My sa chceme sústrediť na tú druhú časť, čiže my nebudeme vydávať mikroúvery, ale my budeme nakupovať. Čiže my budeme vlastne, keď nejaký fintech alebo nejaká iná mikrofinančná skupina vydala tie úvery, ktoré sú non-performing pre nich aktuálne, my tie úvery od nich odkúpime a staneme sa vlastne tým kreditorom. Čiže my nebudeme priamo vydávať úvery, ale sprostredkovanie zoberieme tie úvery, čo sú non-performing a tým pádom sa staneme ako pôvodným kreditorom. Čiže takto je to v poriadku. Časový plán je kým dostaneme tú licenciu počítame koncom prvého kvartála budúceho roku. V novembri plánujeme investovať, investícia tam je minimálna investícia 100 miliónov rupí a to je okolo 1,1 milióna eur. Čiže to, keď investujeme v novembri tohto roku, myslím, že rozhodovací proces RBI je Centrálna banka Indie, Reserve Bank of India, trvá približne 3 až 4 mesiace. Čiže počítam okolo februára budúceho roku by sme mohli dostať licenciu, keď nebudú žiadne výhrady centrálnej banky. Keď budú výhrady centrálnej banky, musíme nám to vrátiť naspäť a musíme žiadať odznova, ale ja počítam s tým, že všetky dokumenty máme pripravené, všetko business plan je už hotový, čiže tam by to malo by to hladko prejsť. V Indii naša konkrétna výhoda je to, že sme tam už vyše 10 rokov. V Indii sme prítomní od roku 2013. V roku 2013 tam ešte veľmi veľa zahraničných hráčov nebolo, ten trh nebol rozvinutý ešte, čiže my máme tú skúsenosť, že videli sme ten rozvoj trhu. Keď sa porovná India, keď to porovnáme iba čo bolo pred 2 rokmi a teraz, nedá sa to porovnať. Ako ten rozvoj tej ekonomiky, ten rozvoj toho kreditového biznisu je fakt je viditeľný. Aj keď tam prídete po roku, tak vidíte, že sa to úplne mení. Čiže to je naša výhoda. Ďalšia výhoda je, že máme veľmi už tie tradičné vzťahy máme s tými našimi klientmi, s tými bankami. Už to nastavené po tých 10 rokoch, takže je tam tá dôvera. Čiže nemusíme to budovať od začiatku všetko. To v Indii trvalo trošku dlhšie, kým tá dôvera vznikla, ale teraz sme už v tej fáze, že naozaj to postavené na dôvere, tí ľudia nás poznajú, vedia, čo môžu od nás očakávať, my vieme, čo očakávať od nich. Takže to by som videl ako hlavnú tú výhodu. Zlomový moment bol to, že v Európe sme boli stabilní. Teraz určite sme nechceli zostať iba na tej úrovni, čo sme. Hľadali sme nejakú inú príležitosť, kde sa dá rozvíjať. Rozmýšľali sme buď ísť na západ, alebo na východ. Oslovili nás hlavne tie veľké trhy, ako India, Čína, pretože ten potenciál tých ľudí tam je neuveriteľný. Preto sme sa rozhodli pre obe krajiny. Obe krajiny sa otvorili v tom istom roku. A Čína v podstate... Keď sa to tak zoberie, tak India trošku, to, čo bolo v Číne pred 5-6 rokmi, teraz prichádza do Indie ten taký boom. Tá stredná trieda, každý proste chce žiť trochu lepší život. A hoci aj na úkor toho, že si to zoberie nejaký ten kredit alebo nejaký úver z banky, tak proste tí ľudia vidia, čo sa deje, tí ľudia si chcú dovoliť niečo lepšie. Preto ako to, čo bolo v Číne 5 rokov dozadu, teraz to vidno úplne v Indii, že to ide tým istým smerom. Kde rozdiel v Indii je to, že India je otvorená ekonomika, nie je to veľmi tak regulované vládou ako Čína, alebo nie je to regulované, a určite tie ako finančné biznisy sú regulované centrálnou bankou, ale nie je tam taká silná regulácia ako v Číne.
Tak R2P, my máme jedine klientov, od ktorých nakupujeme portfólia. Nemáme zákazníkov tam momentálne, čiže naši partneri obchodní sú tie mikrofinančné spoločnosti, od ktorých v podstate, s ktorými nadväzujeme teraz kontakty. Zatiaľ portfólie nenakupujeme, pretože nemáme licenciu, ale už keďže žiadame o tú licenciu, už nastavíme nejaké vzťahy, aby sme už mali pripravenú nejakú pôdu na to, že keď tú licenciu budeme mať, okamžite môžeme nakupovať portfólia. Čiže nejakých zákazníkov povedané, ako tam nemáme, máme skôr obchodných partnerov, od ktorých tie portfólie nakupujeme. Čo sa týka detailov tých portfólií, tak sú tam obsiadnutí rôznorodí ľudia, ale prevažne je to nižšia stredná vrstva, prevažne mladí ľudia, ktorí sú ovplyvnení mass médiami, internetom a tým pádom ako vidia, čo je všetko možné v súčasnej dobe. Všeobecne povedané, v Indii ten trh je mnohonásobne väčší v porovnaní s Českou republikou, čiže aj tie cifry pri diskusiách s klientmi, prípadne s obchodnými partnermi sú vo väčších objemoch. V Indii máme momentálne, v MBA máme počet zamestnancov okolo 420 a chceme to rozšíriť do konca tohto roku na 600, do budúceho roka plánujeme 1500. Čiže je to v iných dimenziách tento biznis v Indii, ale čo sa týka všeobecne ako rozhovorov s klientmi alebo tých vzťahov, všetko je to založené na dôvere, čo si myslím, že v Českej republike je presne to isté. Tam ohľadom biznisového tam až také rozdiely nevidím. Čo sa týka iba tých objemov, ako tých objemov prípadov, objemov zamestnancov a podobne. Tak momentálne R2P India zatiaľ je to ešte len novootvorená firma. Zatiaľ tie úspechy tam nie sú. Bude úspech, keď dosiahneme tú licenciu. To bude prvý milník. Druhý milník bude, keď kúpime dobré portfólia a tretím milníkom bude, keď sa dostaneme do toho cez ten break-even, že tie portfólia sa nám vrátia a budeme schopní robiť profit. Čo počítam teda licenciu, ako sme spomínali, v prvom kvartáli budúceho roku, portfólia budeme v prvej polovici roka a keďže máme skúsenosti z MBA, čiže R2P bude nakupovať tie portfólia, bude to outsourcovať na MBA, MBA bude vymáhať. MBA má skúsenosti s vymáhaním v Indii 10 rokov, tam by som nevidel žiaden problém. Čiže ja počítam, že tie portfólia by sa mali v priebehu maximálne 2,5 roka vrátiť a byť výnosné. Čo sa vyvíja dobrým smerom je tá socioekonomická sféra, kde rastie stredná vrstva, nižšia stredná vrstva rastie. Čiže to je veľmi dobrý znak tej populácii, že tí ľudia z tých chudobných pomerov sa trochu dvíjajú. Čo nás môže ovplyvniť z inej stránky je, že finančný sektor sa stáva veľmi, nedá sa povedať veľmi, ale finančný sektor sa stáva viac regulovaný centrálnou bankou a vládou. To môže ovplyvniť aj, čo sa týka získavania licencií, nakupovania portfólií, ale z toho hľadiska sme to veľmi dobre pripravení, pretože my sme to predpokladali, pretože podobný trend bol aj v Číne, odkiaľ máme skúsenosti, že to sme predpokladali a myslím, že naša aplikácia, všetky dokumenty, všetko sú pripravené tak, že sme pripravení aj na to, že nie len na súčasnú situáciu, kde to nie je až tak regulované, ale aj počítame s tým, že to bude viac regulovanejšie a teda našou hlavnou výhodou je to, že v Českej republike máme fond R2P, ktorý je regulovaný centrálnou bankou. To je jedna z veľmi vysokých záruk pre Indickú centrálnu banku, že nie sme nejaký neprofesionálny v tejto sfére. Lebo v Indii teraz bola situácia, že veľa čínskych firiem prišlo do Indie, chceli získať licenciu a robiť nejaký finančný biznis, ale vôbec na to nemali skúsenosť, nemali na to kvalifikovaných ľudí. A veľmi zle to dopadlo. Čiže indická strana tiež potrebuje nejaké záruky a tou našou zárukou je práve R2P Česká republika, ktorá už je regulovaná centrálnou bankou ČNB. Tak našim krátkodobým hlavným cieľom je teda získanie licencie a nákup prvých portfólií, ale dlhodobým cieľom a nejakou víziou je reinvestovať tie peniaze, ktoré sa nám vrátia, plus investovať nové peniaze a nabaľovať tie portfólia, alebo India je krajina s veľkým potenciálom, čo sa týka obyvateľstva, čo sa týka objemov, ale potenciál Indie je v tom, že je to, dá sa povedať, ešte otvorená ekonomika. Nie je to nejaká uzatvorená ekonomika, je to otvorená ekonomika, ktorá spolupracuje s okolitým svetom a preto ako tam v tomto vidíme potenciál, že tam sa dá investovať. Je tam určite nejaké riziko, ale nie je tam také vysoké riziko ako v iných krajinách a ja vidím, čo sa týka
rastu obyvateľstva, rastu kúpyschopnosti obyvateľstva, je to naozaj dobrá voľba. Tak, ja som hneď po strednej škole, teda ja mám rád cestovanie a iné kultúry, iné svety, čiže hneď po strednej škole som začal študovať nie tak ďaleko, začal som študovať v Prahe na Karlovej univerzite a po 2 rokoch som dostal štipendium na Tajvan. Tam som vycestoval ako 20-ročný na Tajvan, kde som strávil 7 rokov. Som študoval najprv bakalára, potom master degree a po Tajvane teda som sa vrátil naspäť na Slovensko a dostal som ponuku pracovať pre MBA. MBA akurát vtedy otváralo pobočku v Číne a teda ja po čínsky rozprávam, čiže povedali, že možno, že Boris nám pomôže s týmto. Tak som začal tréning v MBA, kde som sa stretol s Viktorom a Viktor ma stiahol do Ruska. Čiže po jesenníku v Čechách som odcestoval do Ruska, do Briansku na 6 mesiacov a potom som s Viktorom odišiel na Cyprus, kde som strávil 2 roky. Potom už naozaj tá pobočka v Číne už nejak začala fungovať a trebalo to podporiť, tak som bol vyslaný do Číny na 3 roky a po Číne som prišiel zase na Cyprus a teraz momentálne mám Indiu. Asi rok predtým som zase otváral pobočku USA, ale to som iba otvoril akože legálnu štruktúru a všetko a teraz to má na starosti Jan Černý. Čína bola zaujímavá, trvá to chvíľku, kým si človek zvykne ako na to prostredie čínska, na tú mentalitu ľudí. Ako nie to je také jednoduché sa dostať. Najmä, ako som už hovoril o Indii predtým, dôvera je veľmi dôležitá a tvár, ako v Číne toto ako keď stratíte raz tvár pred tým človekom, je veľmi ťažké si zase vybudovať tú dôveru a to dokonca by som povedal, že nemožné. Čiže v Číne treba vážiť každý krok, čo urobíte, alebo ste ostro sledovaní zo všetkých strán tam. Myslím, že tá mentalita je veľmi podobná, aj Tajvan, aj Peninská Čína. Na Tajvane nemám pracovné skúsenosti, čiže na Tajvane to bolo naozaj také odľahčenejšie, tie študentské roky. V Číne som zažil už tu ako s tými obchodnými partnermi stretnutia, takže tam v Číne som to zažil viac. Tajvan neviem posúdiť z toho pohľadu. No, angličtinu samozrejme, nemčinu, ruštinu, portugalčinu som začal. Teraz som v Číne, tak začínam trošku hindi, ale hindi mi to potreba asi dlhšie, kým sa do toho nejak dostanem. Áno, šok to kultúrny je to úplne iné prostredie. V Amerike je to proste tak ako, je to síce klišé, ale je to tak, že v Amerike každý kope za seba, dá sa povedať, áno, že proste, že tam je človek v tom ohľade taký, by som povedal, že osamotený, že idete proste, ale keď máte svoj cieľ, keď máte tie prostriedky, tak v Amerike sa dá dosiahnuť veľmi veľa, akože. V Číne je to viac taká tá azijská komunitná spoločnosť, dá sa povedať, že tam je Čína, India, to je všetko tak proste človek je súčasťou tej komunity a nejak nie osamotený. Takže šok to je. Ja momentálne nežijem dlhodobo v Indii, chodím tam na služobné cesty, ale žijem na Cypre. Čiže pre mňa je to stále tak, že ešte som v tej európskej časti, ale ako cestujem často do Indie. Takto, Tajvan to je tiež zaujímavá. Ja som keď som bol na strednej škole, tak som sa zúčastnil všelijakých súťaží. Jednou z nich bola fyzikálna olympiáda. A práve to medzinárodné kolo tej fyzikálnej olympiády bolo na Tajvane. To bolo v roku 2003. A to bol môj prvý ako nejaký zážitok. Predtým som bol nejak po Európe cestoval, ale to bol prvý zážitok, kde som úplne zostal v šoku z tej, že som videl úplne niečo iné ako Európu. Tá kultúra, tí ľudia, to bolo pre mňa niečo iné a to sa na mne podpísalo tak, že aj potom následne som začal študovať v Prahe, som začal študovať matfis, ale hneď som si dal prihlášku na Filozofickú fakultu na sinológiu. Tam som prvý rok nebol prijatý, lebo tam prijímali z celého Československa 10 ľudí, tam sa ročne príjme. Na druhý rok sa mi to podarilo, čiže ako potom som bral ako svoje hobby viac menej. A tam som študoval rok, potom som dostal tú možnosť to štipendium na Tajvan. V tom podvedomí to bolo stále vo mne ten Tajvan, že tam chcem ešte sa vrátiť. A človek, ja verím to, že človek, keď má niečo v podvedomí, tak tá sila nejak ho vedie k tomu, že proste sa to nejak dá dosiahnuť. Takže potom kvôli tomu to bol ten výber, ten Tajvan. Po Indii, no už teraz viem viac tak, ako máme malú dcerku, takže teraz už sme viac, ako uvidíme. India určite potrvá ešte nejaké obdobie, kým sa to dostane do toho štádia, že už to budeme môcť zveriť na možno nejakých lokálnych ľudí, ktorí sa o to budú môcť starať. Teraz sa tomu treba venovať teraz sa tomu venovať treba každodenne od rána do večera. Dá sa povedať, kým sa to nejak stabilizuje.
a myslím, že to potrvá ešte najmenej 2 roky. Teraz, keď získame licenciu, bude treba pracovať na tej licencii, na budovaní nových. Teraz máme partnerské vzťahy s tými klientmi, pre ktorých vymáhame. Teraz bude treba budovať partnerské vzťahy od klientov, od ktorých budeme nakupovať tie portfólia. Čiže tam to ešte je tam veľmi dlhá cesta, takže tam to veľmi skoro nevidím na nejakú zmenu. Je to zložitejšie, ako je tam viac cestovania, ale dá sa to. Ako máme, ja to robím na diaľku, plus máme ešte jedného expata, ktorý je priamo v Indii teda. Čiže on s ním to koordinuje nejak, čiže dá sa to riešiť, áno.